Základná škola na ulici Pohraničnej je školou, v ktorej podporujeme zvedavosť, samostatnosť a tvorivosť žiakov. Niečo z histórie o klasifikácii žiakov. Čítame tiež v poznámkach učiteľov ku klasifikácii, dochádzke a disciplíne žiakov. Pre nedostatok obuvy nenavštevuje školu, preto je neklasifikovaný. Pre drzé chovanie, vyrušovanie a krajnú neposlušnosť navrhujem 3 z chovania. 3 z mravov pre nepolepšené chovanie ani po riaditeľskom pokarhaní. Objavujú sa tu pre nás dnes už vzdialené informácie. Vo výkazoch sa uvádzali okrem základných údajov tiež dátumy štepenia proti záškrtu a kiahniam. Vyučovacie predmety ako napríklad písanie a cvičenie reči, prírodospyt, počty s náukou o tvaroch merackých, chlapčenské i dievčenské ručné práce s náukou o domácom hospodárení, počty s jednoduchým účtovnícom, merba a rysovanie. Dievčatá, ktoré veľa hovorili, tak pripli im sem také jazyky a tak sa museli prechádzať. Z papiera jazyk? Z papiera. A celá škola potom sa smiala, lebo ako sa prechádzali, ostatní sa na nich dívali. Tak to bol taký trest. K tejto dobe neodmysliteľne patria aj časy iskričkových sľubov, pionierských šatiek a zahraničnej spolupráce škôl. Budovať a brániť socialistickú vlast. Buď pripravený, vždy pripravený. V 70. rokoch sa ako v jedinej škole v okrese začalo s vyučovaním nemeckého jazyka. Výmenné zájazdy aj písomný styk s pioniermi z Nemeckej demokratickej republiky a Sovietskeho zväzu boli najlepšou motiváciou osvojiť si cudzí jazyk. Žiaci sa zúčastňovali celoslovenských súťaží v ruskom jazyku a v Puškinovom pamätníku a umiestňovali sa na popredných miestach. V roku 1989 magister Rudolf Svoboda zriadil prvú učebňu výpočtovej techniky vybavenú mikropočítačmi Didaktik Alpha. Škola ako jedna z prvých v okrese Komárno vyučovala samostatný predmet informatika. Od školského roku 1998 až 1999 sa do vyučovacieho procesu dostáva stavebnica Legodakta, ktorú škola získala v januári 2004 vďaka podpore Infoveku a Eduxe. Od 18. februára 2004 sa začal pre žiakov 5., 6. a 7. ročníka krúžok, ktorý viedli magistra Aneta Kamočajová a magistra Katarína Páliová. Koncom apríla 2004 sa zúčastnili žiaci 7. B triedy Benjamin Kováč a Viktor Rečka regionálneho kola súťaže Roblab v Starej Turej s modelom Automat na nápoje, kde získali cenu poroty. V roku 2008 sa na Slovensku po prvýkrát konala súťaž v stavbe a programovaní robotov First Lego League. V tejto súťaži sa zúčastnil aj tím z našej školy a umiestnil sa na 2. mieste. Nasledovali ďalšie ročníky súťaže. V roku 2010 sme obsadili 10. miesto, v roku 2011 9. miesto, v roku 2012 1. miesto a v roku 2013 7. miesto.
Titulom a vlajkou medzinárodného vzdelávacieho programu Zelená škola sa môže od októbra 2012 spíšiť aj naša základná škola na Pohraničnej ulici v Komárne. Certifikát oceňuje aktivity študentov i učiteľov v ochrane životného prostredia. V rámci školského akčného programu sme uskutočnili mnohé aktivity. Zber papiera, úprava areálu školy, zmapovanie výskytu drevín v okolí školy, environmentálne vychádzky k mŕtvemu ramenu, váhu, spojené so zberom prírodín, výstavba drevín a rekonštrukciu školského skleníka. Zorganizovali sme interaktívny projekt Reciveci, ktorého cieľom bolo vytvoriť nápaditý a zaujímavý dizajn recykláciou s hodnotením použitých a odhodených materiálov. Rozhodli sme sa obnoviť staré veci preto, lebo jednak škola získala certifikát Zelená škola a celá filozofia Zelenej školy sa zakladá na tom, aby sme vytvárali čo najmenej odpadu, aby sme šetrili energiou a chystáme sa na konci roka na veľkolepú oslavu 120. výročia založenia našej školy a tento projekt bol jednou z aktivít, ktoré ešte dovtedy budeme robiť. V rámci tohto projektu žiaci vynovovali rozličný starý, zdanlivo nepotrebný nábytok, textil, materiál tak, aby bol znova funkčný alebo aspoň dekoratívny. Zbierali sme najskôr veci, koniec koncov veci zbierame celý rok. Deti už vedia aj rodičia, že ak teda by doma niečo mali vyhodiť, môžu to doniesť k nám a my to nejako zužitkujeme. A potom sa deti rozdelili do 5 tímov, ktoré boli rozlične tematicky zamerané. Hlavnou úlohou bolo vyrobiť konkrétny výrobok a mať čo najmenej odpadu. Samozrejme, že deti to bavilo, hoci bolo s tým veľa práce a pri tej práci, ako sa unavovali, tak zistili, že bez práce, ako platí, nie sú koláče, ale keď sme to všetko potom umiestnili tam, kde to bolo plánované, tak zistili, že wow, urobili sme kopec užitočnej práce. Oni to dovliekli hore, pomocou pána údržbára a školníka ich najprv zrenovovali a potom dotvorili podľa vlastnej fantázie stoličky, sedačky, či je to dokonca stará storočná skriňa. Takže vlastne starý nábytok sfunkčnili znova na ako keby nový nábytok. Tieto veci už sú po triedach, sú rozmiestnené po chodbe, slúžia vôbec na to, aby ich deti používali. A myslíme si, že keď si ich vyrobili vlastnoručne, tak si ich budú aj viacej vážiť. Keďže naďalej chceme zotrvať v Zelenej škole a tento projekt nám vôbec ani nedovolí, aby sme fungovali iným spôsobom, tak neexistuje prestať v tomto projekte. Je to už taká životná filozofia. Sme písali rok 1964, tak kde tu stojíme, tu vlastne bol hlinený dvor, tam bola nejaká stará drevená stavba, ktorú v zime sme používali ako šatňu a myslím, že v lete sa to používalo ako sklad poľnohospodárskeho náradia. Kde tu stojíme oproti, vidíme aj malú telocvičňu, ktorá ako jediná tu fungovala. Zatiaľ terajší žiaci a učitelia možno by to aj neuverili, že sem chodilo asi vyše 1000 žiakov a bola len tá malá telocvičňa. Hodina telesnej výchovy asi vyzerala tak, že tých 60-70 detí naraz cvičilo, čo v terajšej dobe asi by bolo neznesiteľné. Boli tu veľké zápasy, ale neskôr, keď sa nám podarilo získať peniaze aj vďaka vterajšiemu vedeniu mesta, kde hlavne inžinier Tibor Šoš, ktorý bol vedúci odboru výstavby, ten nám pomáhal veľmi a vterajší riaditeľ školy Anton Peciar, tak vtedy sme postavili tú novú telocvičňu. Vďaka tej novej telocvične sme tu vychovali vynikajúce športovky, niektoré boli reprezentantky
reprezentantkami Slovenska aj Československa. Keď sa otočíme opačným smerom, kde je tu ten komín veľký, tak tu spomíname na také časy, keď sa nacvičovala Spartakiáda. Tým starším ľuďom to zrejme hovorí o tom, že tu veľké množstvo žiakov prišlo na školský dvor a nacvičovali na hudbu. Pekná bola tá Spartakiáda, ale pre tých najšikovnejších športovcov to veru niekedy bola otrava. Namiesto tréningu museli tu nacvičovať, takže boli troška problémy s tým. Tí, ktorí nechceli cvičiť, ale zúčastnili sa Spartakiády, tak tým sa to ako darilo. Ináč ako celková Spartakiáda nebola zlá myšlienka, len sa to troška zneužívalo na to, že všetci to museli robiť. Možno v tých rokoch boli aj väčšie zimy, alebo my sme to tak cítili, ale tú zimu sme využívali aj na aktivity, také, že sme tu vyhotovili mantinele a mali sme tu v zime obrovské krzisko, ktoré sa používalo od rána do noci. Sami žiaci aj so zanietenými učiteľmi tu polievali. Po nociach tu zostali žiaci, tí, ktorí neboli veľmi obľúbení aj u učiteľov alebo učiteľiek, ale tí nám urobili najväčšiu otrockú prácu, lebo v noci, v tej zime polievali každé 2 hodiny. Natiahli sme budík, dole sme spali na žinenkách, v kotolni a do rána sme polievali, ale tie žiaci cez deň tu zostali aj v škole. Nepatrili medzi najlepších, ale pre školu boli ozaj najaktívnejší a najozornejšími žiakmi. Hodiny telesnej výchovy v zime tiež sa uskutočnili tu vonku. Tu sa korčulovalo, hral sa hokej. A keď boli nejaké obrovské zimy, tak veru sa stalo aj také niečo, že nejaký žiak, deviaták potajomky priniesol malú fľaštičku vínka a niekedy sme si aj dávali so žiakmi, ale o tom nikomu nič nehovorili, neboli s tým žiadne problémy. Proste bola to takáto doba. Spomínam na to krásne. Ondrej Óvar ako dlhoročný učiteľ telesnej výchovy už od malička pripravoval športové dievčenské talenty vo volejbale. V roku 1996 sa mu podarilo zorganizovať majstrovstvá sveta junioriek vo volejbale s medzinárodnou účasťou družstiev. Mladší žiaci do 13 rokov pod vedením Slavomíra Ďurča dosiahli významný úspech, keď sa stali majstrami Slovenska vo futbale a postúpili na majstrovstvá sveta v Londýne. Umiestnili sa na 5. mieste. Naša škola odchovávala aj viacerých kajkárov, ako napríklad Juraj Tár, Erik Vlček, Juraj Bačo či bratia Risdorferovci, ktorí reprezentovali Slovensko či už na olympiádach alebo iných súťažiach. V roku 2000 získala K4 v zložení Tár, Vlček a bratia Risdorferovci na olympiáde v Sydney 4. miesto, v roku 2004 v pozmenenej zostave s Jurajom Bačom 3. miesto a v roku 2008 v pôvodnej zostave na letnej olympiáde v Pekingu 2. miesto. Pozor, začíname. 3, 4, raz, 2, raz, 2, raz, po špičku, raz, 2, raz, 2, po špičku, raz, 2, raz, 2. Kultúru a umenie škola podporovala už od svojho vzniku. Škola sa venovala aj folklóru. Vychovávateľka Margita Sabová s Ľudovítom Galovičom založili detský folklórny súbor Lipka. Tento folklórny súbor objavil mnoho talentov. Viktor Horián sa stal činoherným a muzikálovým hercom, Evelyn Položániová vyhrala speváckú súťaž Slávik Slovenska. Mal som veľmi šikovných žiakov, ktorí sa snažili. Niekoľkí z nich sa stali akademickými maliármi a sochármi. Napríklad tuto je jeden akademický sochár, tu býva v Komárne, dokonca nedaleko na tejto ulici na rohu. A on robil
do nádvoria Európy, napríklad sochy toho svätého Štefana nad vchodom, nad týmto bočným vchodom od obchodov, ako sa ide. Tam sú hore svätý Štefana Mária, tak to on robil. Potom reliefy robil, to sú plastické obrazy, reliefy, pamätné. A potom sme mali jedného, ten sa volal Jozef Bubák, Jožko Bubák. On sa stal potom ako akademickým maliarom a grafikom a on bol autorom československých, lebo vtedy to bolo Československo, bol autorom československých bankoviek, papierových peňazí. On ich navrhoval a tie papierové peniaze teda obiehali po celej republike a vždy tam bolo napísané malinkatým, že autor Jozef Bubák. Ako je náš bývalý žiak. A náš bývalý žiak. A takýchto žiakov sme mali zopár. Naši učitelia naozaj boli výborní a záležalo nám na dobrých výsledkoch. A pretože táto škola mala také dobré meno, tak sem chodili napríklad aj z druhého sídliska, chodili sem deti. Deti učiteľov, deti funkcionárov sem chodili. Každý chcel mať ako v dobrej škole deti. No a táto škola to potvrdzovala nie slovami, ale tými dosiahnutými výsledkami. Sme ukazovali, že naozaj táto škola si zaslúži to, že sa radí medzi najlepšie na Slovensku.